Prepoď sa s 1000-eurovým preplneným karavanom a s 1/4 Berlingom do Maďarska, cúvať s ním v centre mesta a ešte vás oklame navigácia? Tak to sa môže stať len nám. Po utrpení získavania nášho karavánu, následnej úprave, aby bol vôbec obytný, teda izolácii polystermi a tapetovaním, sme konečne vyrazili. Musíme ísť do toho tepla už. Hej, už on z toho hrabe. Čo? Mali by sme... Šťuk. No to je asi po 10 minútach, po 10 kilometroch, s tým, že už sme vedeli, že niečo není úplne v poriadku, lebo už tam boli také malé kopčeky a už tie malé kopčeky to auto neúplne dávalo, ale tak išli sme z domu, vyrazili sme a my sme došli večer ku Balatónu. To bol náš cieľ, že ideme ku Balatónu a pri Balatóne niekde prespíme. Lenže my sme amatéri a my sme došli do nejakej chatkovej osady a mysleli sme si naivne, že v tej chatkovej osade sa bude dať niekde prespať. Lenže chatková osada bola celá oplotená a my sme nemali kde prespať, tak sme zastali s tým karavanom proste random úplne náhodne niekde pri ceste a tam sme spali. No a tu najďalšie znamenie. Musel som naštartovať auto, pretože nám vôbec nešla nízka navigácia a bez navigácie by sme boli úplne stratení, tak som musel takto rozobrať celý zapaľovač a celé to asi poskladať naspäť, aby to vôbec fungovalo. Ale telefón sa už zapína, takže predpokladám, že navigácia dneska pôjde. Opravené, ale pravím, celý tento výlet je o znameniach, o tom, ako sa nám to všetko prepáčením a o tom, ako proste my sme celý čas len niečo museli opravovať alebo riešiť, alebo skrátka a tak. Takže dobré ránko, posádka. Ahoj. Takto sme my cestovali, hej? My sme si napísali Eurotrip do toho farbo proste na dvere. Ahoj. Lebo prišla Sonia a Mačka odišla, no je to jasné. Parkovisko na Balatóne a Peťo pri karavane. Ahoj Peťo. Čaute. Čau. A ako sa máš? Prosím? Ahoj Sviete. Ahoj Sviete. Čau mami, budem v telke. Ale pekná, čistá. Prekvapený, príjemný. No ale ako som už spomínal, my sme boli v tej chatkovej oblasti a tam tí Maďari to majú vymyslené tak, že on tú chatku má namierenú akoby do toho Balatónu. Takže to bol Balatón, pekné miesto, my sme sa tam boli vlastne len nejakým spôsobom vyspať, no a našim cieľom bolo dostať sa do Chorvátska. No a potom, že cez Maďarsko ideš aj takýmito proste pralesmi, že nestretneš dlho žiadne auto a ideš len vyslovene proste pralesom a nevieš, že či si ešte na ceste, alebo už si v poli, alebo kde vlastne. A toto je podľa mňa možno aj diaľnica. Diaľnica asi nie, ale... A chodili ste aj po diaľnici, či... Minimum. No potom ďalšia vec je to, že keď si sa teraz opýtal na diaľnice, my sme mali trošku problém s týmto ísť na diaľnice, lebo na diaľnice máš nielen maximálnu, ale aj minimálnu rýchlosť. A toto auto nedokázalo ísť s minimálnou rýchlosťou, ktorá bola na diaľnici. Taký aj tam do kamery. Tak počúvaj, my sme úplne takí typickí Slováci proste, lebo nie, že máš 1/4 auto, nie, že máš za sebou poltónový karavan, ale my celý karavan naložíme konzervami a plechovkami. Lebo sme proste strašne šetrní a ideme až do Španielska. Tak my sme celý ten karavan, proste všetky voľné priestory naložili konzervy, plechovky, piva, koly, proste morkadely, pašteky a tak ďalej. To auto by malo problém utiahnuť ten karavan prázdny a nie naložený komplet plechovkami. A ešte 4 ľudí na posádke na palube, chápeš, proste úplne, no vytreté hlavy, no maximálne. V podstate celý tento deň sme len cestovali. My sme sa dostali z toho Balatónu až do Chorvátska. Som hovoril, ako debilne sa šoféruje s karavanom. A teraz si predstav, že ty s tým Berlingom a s tým karavanom sa dostaneš do centra mesta. A v tom centre mesta proste si v nejakých úzučkých uličkách. A vidíš to tam? Zákaz vjazdu. A čo teraz proste? No a teraz súvaj v centre mesta s karavanom, no komédia neskutočná. Tu je sranda, že vznikli vlastne dve videá, ktoré sú takmer identické. Je tam rozostup 10 minút skoro a tie videá sú skoro rovnaké. Hej, tam aj to hovorím, dookola furt to isté, lebo to Chorvátsko ako ideš, tak ono je to furt rovnaké všade. Tak ja pozri sa, natočil som nejaké niečo. Ako sedia.
prilepil som sa na lepiacu pásku, lebo to bol tuning a dosť, koniec videa. Zase to isté, kukurica, Peťo šoféruje, vzadu babi, aby to, ako nechápem, ako je možné, zase sa prilepím na tú lepiacu pásku. Chápeš? No a tu na nás tá Nanča zase nás celá odrbkala nás, lebo ja som robil to, že voda, dostaň ma sem, ideme spať. No a to jazero bolo celé ohradené týmto potôčikom, takže sa nedalo dostať k tomu jazeru a bola tam len takáto cesta. Čiže na tej ceste nemôžeš zastať s takým veľkým karavánom a ísť spať. Čiže nás navigácia akoby oklamala a my sme sa ocitli proste v Chorvátsku pri nejakej vodnej nádrži, ktorá bola celá ohradená týmto potôčikom. A teraz čo ideme robiť? A jediné, čo nás napadlo, že tak poďme na pumpu. My sme ostali na nejakej benzínovej pumpe, tam sme zastali a išli sme spať. A kde sme sa zobudili na ktorej pumpe a ako to pokračovalo v ďalšej časti. Čau.